Pán s vami. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane. Blízko bola židovská Veľká noc a Ježiš vystúpil do Jeruzalema. V chráme našiel predavačov dobytka, oviec a holubov i peňazomencov, čo tam sedeli. Urobil si z povrázkov bič a všetkých vyhnal z chrámu, aj ovce a dobytok. Peňazomencom rozhádzal peniaze a poprevracal stoly a predavačom holubov povedal: odneste to odtiaľto. Nerobte z domu môjho otca tržnicu. Jeho učeníci si spomenuli, že napísané strávi má horlivosť za tvoj dom. Židia sa ho pýtali, aké znamenie nám ukáže, že môžeš toto robiť. Ježiš im odpovedal: zborte tento chrám a za 3 dní ho postavím. Židia povedali: 46 rokov stavali tento chrám a ty ho postavíš za 3 dní? Ale on hovoril o chráme svojho tela. Keď potom vstal z mŕtvych, jeho učeníci si spomenuli, že toto hovoril. A uverili písmu i slovu, ktoré povedal Ježiš. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Tak viera začína práve skrze slovo. Preto to, čo uverili učeníci písmu i slovu, ktoré povedal Ježiš, tak to je práve to, čomu sme pozvaní aj my. A ten chrám, ktorý sa buduje aj v nás, to, čo potrebujeme my sami aj zbúrať, zničiť, to sú tie veci, ktoré nás naozaj nebudujú, ktoré nestavajú ten Boží príbytok v nás, ktoré vytvárajú len také akoby to profánne, to svetské, kde my myslíme ako tento svet, možno si to niekedy aj neuvedomujeme. A potrebujeme meniť toto myslenie práve podľa písma a slova, lebo písmo a slovo, ktoré nám Pán dáva, tak buduje práve ten chrám, ten Boží príbytok. A všimnime si, že k čomu nás Pán pozýva už aj cez prorokov. Hovorí, že ich naplním radosťou v mojom dome modlitby, lebo môj dom sa bude volať domom modlitby. Čiže je to prísľub naozaj toho, že tá opravdivá radosť, ktorá spočíva z prítomnosti Boha v nás, z toho, že my sme stále zjednotení s ním, kráčame spojení s ním. Tá modlitba, ktorá nemusí byť len slovná modlitba, že slovne hovorím niečo Bohu, ale že svojím srdcom som s ním spojený práve cez túžbu, že túžim po ňom, že hľadám to, čo sa jemu páči. A cez to spojenie, cez toto spojenie naozaj potom prichádza radosť, ktorá je ovocím ducha. Ako prvé ovocie je radosť, láska, pokoj, zhovievavosť, miernosť. Čiže Boh nás do tohto pozýva, aby sme my sami sa ním nechávali budovať. A nechávame sa ním budovať naozaj vtedy, keď vždy začíname aj každý deň, aj všetko svoje konanie a rozhodovanie práve s ním. Čiže začíname tu u Neho, začíname tým, že mu dávame ten deň, dávame mu svoju vôľu, dávame mu svoje schopnosti, svoje vzťahy, pozývame ho do všetkých vecí, dávame mu naozaj na to takú, že akoby to biankošek, ktorý dala Panna Mária, že Bože, môžeš čokoľvek, ja ti dôverujem, verím ti, že ty chceš len dobré veci aj v mojom živote, aj v životu iných. Takže ja ti dávam na to plné právo, môžeš robiť, čo len chceš, môžeš ma viesť, môžeš, kam ma ty povedieš, tak to bude to dobré. To, čo mi ty dáš hovoriť, tak to bude len to dobré. Tak práve s touto dôverou sa otvorme aj my Bohu, aby budoval ten chrám aj v nás. A potom tento chrám je práve potom symbolom toho naozaj, že kde sa my stretáme ako tieto živé chrámy, kde vytvárame aj tú spoločnú jednotu. Čiže nie sme len pozvaní tvoriť individuálne náš vzťah s Bohom, že ja súkromne a nikto iný, ale práve vytvárať naozaj tú jednotu, spoločenstvo, jednotu s Bohom aj ostatnými bratmi, ktorí tvoria živé chrámy. Všimnime si, apoštol Pavol hovorí veľmi tvrdo, že kto by Boží chrám zničil, toho Boh zničí.
Na jednej strane nám Pán hovorí, že zborte tento chrám a ja ho postavím za 3 dní. A teraz Pavol hovorí mnoho neskôr a poznal tie slova, ktoré Ježiš hovorí, že zborte tento chrám, tak hovorí, ale kto by zbúral ten Boží chrám, tak toho Boh zničí. Aké chrámy my búrame? No sú to chrámy tých našich bratov a sestier. To sú tie živé chrámy. Tie potrebujeme my naozaj tiež budovať a budujú sa slovom. Tiež tým Božím slovom. Že navzájom sa pozbudzujte. Hovorí tiež apoštol Pavol. Vaše slovo nech nie je len hociaké slovo, ale ako Božie slovo, keď hovoríte. Keď slúžite, tak len z Božej moci. Čiže Boh chce budovať aj tie chrámy tých druhých cez naše slovo, cez náš život, cez to, že my sami sme už spojení s ním. Vtedy bude budovať aj tie chrámy okolo nás a ich bude stavať.